po dlhej dobe si odohral plných 90 minút. Ako to vnímaš, keď sa vrátil takto po zranení? Áno, tak ja som vlastne pauzoval vyše pol roka asi kvôli zraneniu kolena. A teraz už trénujem, som rád teraz, že som dostal plnú minúta, 90 minút pohári, že sme zvíťazili a pokračujeme ďalej a tak. V druhom kole sme teda nastúpili proti týmu zo 6. ligy FK Košice. Ako by si zhodnotil tento zápas? Tak ja si myslím, že z začiatku, ako sme si aj povedali v kabine, že chceme držať loptu, chceme kombinovať, chceme byť dominantní na lopte, streliť hneď na začiatku nejaký rýchly gól, čo sa nám viac menej podarilo. Dali sme 2 góly do polčasu a myslím si, že po tom druhom polčase už super nejakej 60. minúte fyzicky odpadol a dali sme im góly. Dali sme im 9 gólov a myslím si, že 9-0 je solidný výsledok. Mávali sme problém s efektivitou, mali sme niekoľko šancí aj v tomto stretnutí, no teší ten fakt, že konečne sme sietili 9 gólov. Áno, tak je to super naladenie vlastne pred ligou, aj keď teraz máme týždeň prestávka kvôli reprezentačnej pauze, že sa nehrá cez víkend, ale myslím si, že keď strelíme veľa gólov, tak je to len pozitívne. V poslednom ligovom stretnutí sme podľahli Žiline, napravili sme si týmto stretnutím chuť? Áno, tak myslím si, že na ten zápas so Žilinou už sme zabudli po takomto výkone, čo sme vyhrali dnes 9-0 a teraz nás čaká pár dní voľna, musíme dobre zregenerovať, oddychnúť si a od pondelka sa budeme už tvrdo pripravovať na ďalšieho supera.